Dozvedeli sme sa, že vy ste variť začali ešte skôr ako moderovať. Kedy to bolo? No ako v detstve som síce máme pomáhal, ale ja som nejak už bral v tom období v rámci puberty, keď už som vedel rozoznať, že aká je hladká, hrubá, polhrubá múka a iné suroviny, tak som o to javil nejaký väčší záujem a to vlastne malo svoj podiel na tom, že som sa rozhodol i neísť na gymnázium, napriek tomu, že známky na to v tej dobe možno boli, tak som išiel na hotelovú akadémiu s výhliadkou niekoľkých jazykov, ktoré sa tam učia, cudzích jazykov a s tým, že sa tam potom 3 roky venujem gastronomii a reálne varím. Takže ja si myslím, že vo súde máme všetci čosi dané a mňa to jedlo nejak sprevádzalo a mňa to naozaj, ako keď si potrebujem oddychnúť, tak asi idem navariť, ale keď musím mať naozaj že dostatok času, aj surovín, aj nálady, aj chutí a vtedy ma to baví, takže... Bavilo vás variť, alebo tak sa opýtam, inklinovali ste vždy skôr k tej vegetariánskej strave, alebo to prišlo určitým vekom? Ono to prišlo nejakou rebeliou v puberte asi, že tak ja vám to všetkým dokážem, že to dokážem, pretože otec o tom pochyboval, tak samozrejme, že som mal také nejaké nutkanie presvedčiť najskôr vlastného otca. Takže v rodine to nebolo zaužívané? Nie, nebolo. Som sa razil tú cestu nejakým spôsobom a nedávno som zistil, že vlastne ja by som podľa krvnej skupiny práve že mal jesť mäso, či už len kvôli klbom a tak ďalej, ale ja to nahrádzam veľmi výdatne tými proteínmi, teda bielkovinami, ktoré sú v strukovinách, aj v soji a tak ďalej, čiže každý by si mal zvážiť svoj zdravotný stav a hovorím, nepropagujem, že to je najzdravší spôsob života, možno je ľahší pre naše trávenie a jednoduchší, ale treba si naozaj vyvážiť tú príjmanú stravu a neriadiť sa možno vždy len nejakým článkom v nejakom časopise, lebo všetko podlieha móde, niekedy aj to, akým spôsobom sa píše o zdravej výžive a gastronomii, takže treba si vždy nájsť najlepšiu cestu podľa vlastného zdravotného stavu a v prípade, ak človek chce ísť do nejakého extrému z stravovacieho, tak potom už je asi najvhodnejšie poradiť sa možno aj s nejakým odborníkom, keď nie lekárom. A vy to cítite na sebe, že keď ste jedávali ešte kedy dávno stravu aj s mäsom a začali ste tú vegetariánsku, bola vám ľahšia, no? Mali ste lepší pocit? Ja som v tom čase ešte dospieval, takže ťažko to porovnávať potom s tým iným stavom, ale ja mám vlastne vďaka tomu, že to mäso som nedával, tak ja mám napríklad turbometabolizmus, to znamená, že mne v žalúdku to jedlo dlho nezostáva, takže ak náhodou zjem, ja potom som ľubovo si dávam niečo vyprážané, lebo to mi zrazu zaťaží ten žalúdok trošku viacej a pomerne veľmi rýchlo reagujem aj na jedlo, ktoré by nemalo byť buď zdravé, alebo už úplne čerstvé a tak ďalej, takže som celkom taký testovací papierik a osoba zároveň na to, aké je to jedlo kvalitné. Ale mlieko a vajíčka môžete to iba vegetariánske. Občas si úplne v rámci tej koketérie si ešte akože zobnem z nejakého pečeného kúraťa, keď to niekto má na tanieri v rámci rodiny alebo kamarátov, aby som len zistil, že čo je to za chuť. Koketérie, pekne ste to nazvali. No lebo vyslovene, ja som zabudol ale chutí vám to trošku, áno? Dá sa, či tak tam malo... Nevyhľadávam to, ja len akože čisto, aby som videl, ako to chutí, lebo ja som napríklad kúra som si takto ochutnal po asi 7-8 rokoch absolútne nejedenia mäsa. Ja som zrazu mal pocit, že jem upečený papier s prichuťou tuniak, alebo ja som zabudol, aká to už je, čo to je za ktorý chuťový pohárik, to má vlastne nejakým spôsobom spoznať. A bravčové hovädzie som nejedol to vlastne skoro od toho roku 94, takže to vôbec neviem, ako chutí. Vôbec. Baví vás variť aj tak, že sám pre seba, alebo skôr, že pre spoločnosť? Že pozriete si priateľov a vtedy niečo špeciálne pripravíte? No, mňa trošku zaťažuje, keď mám robiť, nie že zaťažuje, ako radšej varím, najlepšie varím tak, keď sa zobudím a zistím, že v chladničku mám čosi, z čoho sa dá improvizovať. Vtedy najradšej vytváram nejaké nové jedlá. Ale keď mám variť pre väčšiu spoločnosť, tak musí to byť tak, že si naplánujem aj deň predtým, aj deň po voľnom, lebo väčšinou, keď pozvem si nejakých ľudí, alebo tak človek robí 4-5 chodov a je to dosť únavné, pokiaľ si polovicu nepripraví deň vopred a potom už je to na úkor tej zábavy a pôžitku z toho procesu prípravy, takže ja radšej si vychutnávam len tak akože náhodne niekedy v noci čo si urobiť niečo pekné, okrem toho, že dať si nejaký chlieb so syrom, ale urobiť si naozaj nejakú cestovinu s nejakou zeleninou, lebo v chladničke sa vždy niečo nájde. Aj to dokážete, že v noci sa k tomu prinútiť, že niečo ma inšpiruje a urobím si nejakú chuťovku? Aj v noci, kedykoľvek. Napríklad teraz v rámci tej knihy a v podstate niekedy musím navariť také nejaké rýchle nočné jedlo z málo surovín, možno by to čitateľov... Tak viete čo, úplne jednoducho včera v noci napríklad som si urobil práve cestoviny, lebo som si špenátové špagety, tie sú vlastne už hotové ako špenátového cesta a dal som do toho len normálne pesto, v ktorom je ale rukola a to máte vlastne, to sa dá kúpiť rovno ako, nie polotovar, ale pesto pripravené už samotných skladnených
dozičkách, takže to len zmiešate, máte prakticky za 12 minút al dente cestoviny s nastruhaným parmezánom, rukovolou a so všetkým vo vnútri. A dokonca teplé jedlo. Je to rýchly snack, presne tak, čiže to sú úplne ideálne veci. A ja si myslím, že v tej knihe bude najviac návodov, lebo ja teraz sa snažím vymýšľať nejaké ďalšie veci, niekedy musím 4-5 jedál navariť, a keď zistím, že mi niektoré suroviny dostali ešte z tých iných jedál nepoužité, tak potom z toho vytváram prakticky za pochodu nejaké nové veci. A ak to nie je dosť dobré, alebo na to nie som dostatočne pyšný, tak to potom samozrejme že do knihy nezaradím. Ale takto vzniklo už minimálne ako 5-6 jedál, ktoré boli neplánované, ani som boli nenakupoval a zrazu som zistil, že z toho avokáda a tam toho síru a tam z toho sa čo si dá vyrobiť. A nakoniec tie fotografie vyzerali ešte lepšie než tie jedlá, ktoré som sa snažil aspoň nejak prispôsobiť tomu stredomorskému receptu, alebo ten, ktorý som sa snažil si pamätať z nejaké cesty. Takže v tom je to pekné, že vlastne ja objavujem sám, že ešte koľko vecí sa dá, keď sa človek v nejakej situácii ocitne. A mám pocit, že tá kniha má doposiaľ to, čo bude naozaj moje, na rozdiel od televíznych projektov, lebo to už budem ozajstný ja, to nebudem prispôsobovať sa nejakým pravidlám, nejakej súťaže alebo nejaké televízie. Musí to byť kvôli niečomu tam. Je to presne také, ako si to predstavujem, som si sám sebe pánom, takže buď úplne môžem zlyhať, alebo sa to môže podariť, ale to už neovplyvní ten pocit, že akú radosť som z toho mal počas výroby. Takže... Tak čitatelia sa určite potešia, že pripravujete také niečo zaujímavé, ako je kniha receptov, lebo to je také niečo úplne, hoci vychádzajú knihy receptov, ale vás sme videli v iných pozíciách, v televízii, v iných projektoch. Áno, ja som videl som v knihkupectve kolónku v gastronómii, taká polička tam je, volá sa to, že Celebrity varia, a som si hovoril, že tu by som teraz skončiť nechcel, lebo síce ako, samozrejme, že to bude asi prvé prepojenie, ktoré mnohým nápadne, ale keď to tak má byť, nech to tak je. Ja sa tak necítim teda, ale dúfam, že tá kniha bude niekde medzi. Celebrita ste, varíte super, tak ako budeme sa tešiť na to. Ale chcela som sa opýtať na tie recepty v tej knižke. Sú to teda vlastne všetko vaše recepty, ktoré, alebo také, že prispôsobené? Takto, je to kombinácia všeho možného, je to prakticky to, čo ja normálne jedávam, alebo to, na čo som nejakým spôsobom prišiel a čo som si pozbieral počas cestovania. To znamená, že ak sa mi páčili nejaké cestoviny v Taliansku, tak som sa snažil prispôsobiť tú prípravu u nás na Slovensku, aby to teda, samozrejme, že nemôžete si robiť napríklad grécke jazyky u nás také, ako by sa dostali v nejakej gréckej taverne na ostrove, takže treba nájsť ten najvhodnejší jogurt. A tam sú práve potom už vychytané také tie muchy a chyby, ktoré nerobiť, ak sa chceme čo najbližšie približiť tomu, čo nám chutí, a tie suroviny nebudeme zháňať niekde po nejakých obchodoch, ktoré importujú teraz grécky jogurt alebo taliansku konkrétnu nejakú omáčku, môžeme si vyrobiť aj z vlastných ingrediencií. Prispôsobenejšiu našim chutiam trochu. A to už každý máme nejaké iné, lebo ja mám niekedy úplne iné než Slováci tie chuťové poháriky, ale dá sa to vždy nejakým spôsobom vykreovať. Takže tá kniha je vlastne akýmsi návodom. Pre mňa to je spomienka na to, čo som varil, a ja dúfam, že to bude pre mnohých návod, ako sa rýchlo a lacno najesť a ešte mať nejaký pôžitok z tej prípravy. Takže v podstate tam budú aj také rýchlejšie praktické recepty, že nebudú tam také nejaké veľmi zložité. Tým, že nebazírujem na tom používaní mäsa, tak vlastne tie recepty zaberajú v priemere od 10 do 40 minút, pokiaľ sa samozrejme, že nejaký zákusok nepečie hodinu, alebo nemusí byť jedlo. Budú aj zákusky zaradené tam? Samozrejme aj dezerty, a ja som väčšinou tak ako orientovaný na také ľahšie, vzdušnejšie a ovocné kombinácie, takže dezerty niektoré kreujem, niektoré sa snažím adaptovať na svoj spôsob, a výsledok z toho všetkého potom bude v závere knihy. A vy sám doma máte tak chuť niekedy urobiť dezert, že? Keď je spoločnosť, že urobiť dezert, že urobiť. Takže ste aj trochu maškrtný občas. No ja som veľký maškrtník, ja mám veľmi rád čokoládové veci, mám veľmi rád smotanové veci a ovocné, takže ja rád poexperimentujem. Mám rád kombinácie slaného so sladkým, alebo pikantného čili s čokoládou mám rád. Sú také riešne kombinácie. No, mám rád biele korenie s mangom a také tie rôzne. A také tam bude niečo v tej knižke. A ako je to s fotografiami, alebo ako to bude? Fotí sa to, vy to varíte, alebo to niekde inde budú pripravovať a bude sa to fotiť? Nie, zásadne všetko robím ja, aby tá kniha nebola vyrobená na objednávku pre mňa, ale bude to moje dielo, preto mi na tom veľmi tak záleží. Všetky jedlá, jednak si to všetko píšem sám, jedlá si pripravujem úplne sám a všetky si samozrejme aj stylujem sám, aj si ich fotím sám, takže pre mňa to vlastne bude niekoľkonásobný debut v mnohých ďalších polohách. Vlastne ani jednej ľudia doposiaľ šancu spoznať nemali.
Čiže ja tak som trošku aj hovorím očakávaniami a možno aj obavami, že ako to príjmu, ale ja hovorím, tú radosť, ktorú mi to spôsobilo do tejto chvíle, už tá kniha, tá príprava, ako ma to posunulo ďalej v mojom gastronomickom živote, tak to už som si krásne odžila. Ja už dobro teraz spomínam vlastne na minulé mesiace, lebo v januári som začal a momentálne mám tak asi 60% zbúchaných dokopy, takže čakám aj ešte nejaké 2 mesiace prípravy. Neviem, či som prepočula, na jeseň to má výsť, alebo také nejako plánované, takže na jeseň všetko dohodnuté, je to už termín, kedy tá kniha... Termín presný nie, ale viac menej, myslím, že po lete budem aj ja už pripravený na to, aby to bolo odležané, aby to mohlo ísť do tlače, aby sa to dostalo von. Takže budeme na to tešiť. A keď varíte pre spoločnosť, pre svojich priateľov, tak sú tam určite aj nevegetariáni medzi nimi, tak robíte aj mäso? Alebo nerobíte vy mäso? Viete čo, málo kedy, lebo práve, že od mňa všetci očakávajú, že sa dozvedia niečo nové z toho nemesitého sveta, ale nedávno sme oslavovali maminu 60 a prvýkrát v živote som pre nich robil také marinované kuracie stehná, robil som morku a veľmi si to pochvalovali. Máme sa veľmi zapáčila morka na jablkách, a presvedčila ma, že mám to teda ísť potom neskôr nafotiť a mám to dať do knihy a hovoril som, že keďže ja som to tak veľmi nechutnal, zobol som si z toho samozrejme, že to asi bola záchuť a to som bol s tým aj spokojný, ale ešte zvážim, či aj nejaké mäsové jedlá. No to som sa chcela opýtať, že či tam nejaké mäso sa prepašuje, alebo ešte zvážite. Ja by som rád, keby to bola kniha jedlá, ktoré ja naozaj mám veľmi rád a obľúbujem a nerobím ich pre všeobecnú obľúbenosť, ale pretože ich mám rád, aby to bola moja vizitka. A tie mäsové jedlá nejedávam, takže bolo by trošku schizofrenické tam ich dávať, len preto, aby ľudia mali k tomu návod, lebo si myslím, že je mnoho ľudí, ktorí sa v mäsách a stejkoch orientujú ďaleko lepšie ako ja a vedia lepšie tým ľuďom poradiť. To robia oni. No, lebo vlastne ten spôsob, akým ja marinujem mäso, kebyže mám pre niekoho urobiť, takisto môžem urobiť aj rybu. Takže radšej spravím rybu, ktorú aj sám celú zjem a viem adekvátne posúdiť, či tam treba niečo ešte pridať alebo odobrať, než pri tom mäse. A ako keby tam niekto bez vodičáka hovoril, že ktoré auto sa lepšie šoferuje. Určite. Potom, okrem tej knižky a projektov iných, videli sme vás teraz moderovať aj ste Pitzinger v televízii. Ako sa vám pracuje s Prachačom? Vieme dobre, lebo už ste boli aj v minulosti spolu, že si nejaké projekty chystáte. Veľmi dobre, ja som to vraval už pri druhej sérii, že v podstate ja som bol rád, že som našiel okrem kolegu aj kamaráta, lebo som sa dal normálne... To doplňajte. No my sme v podstate boli nútení, ja som bol s Jakubom nútený, než s kýmkoľvek iným tráviť toľko voľného času počas tých presunov, respektíve toho denného rituálu, že je veľmi ľahké si ísť na nervy s niekým, s kým sa nepoznáte prakticky, lebo nás Jakubom dali dokopy a my sme zrazu museli sprať kameru. A celkom sme si našli také tie akože vtipné spôsoby spolunažívania, takže sme zažili z toho spolu neurekom aj mimo kamery a to vás potom tak stmeli ako tandem, lebo už v tom živom prenose už sa môžete obidva len potopiť alebo sa navzájom zachraňovať a my sa tak navzájom nejak na tej plčke plávame, takže ja som celkom vďačný za to, že nás prakticky producenti v tej chvíli a režisér dali dokopy a nemuseli tiež presviečať teda, že to bude fungovať, lebo ja nerád robím s ľuďmi, ktorých nepoznám. A keď ste mali ohlasy na Pitzingera? Boli veľmi zmiešané, ale to bolo aj plánom toho, aby boli zmiešané. Že mladším sa to páčilo zrejme, myslím si? No, v prvom rade vás to malo trošku postaviť zo stoličky, lebo ten človek, ten samotný Pitzinger ako taký, ja som si ho sám tak ako vymodeloval vo vnútri, že to je nepríjemný človek. No ja som vás nepoznala, keď som... No. A mňa bavilo v tej chvíli byť v nejakej, pre mňa to bola vlastne herecká a moderátorská rola, čiže ja som nerobil nič, čo by Pico normálne robil. A to vás zrazu po tých rokoch oslobodzuje, pretože ja som prakticky celý večer hral nejakú postavu, ktorá má istý charakter a ten bolo treba dodržať, aby to splňalo ten účel, prečo bol ten Pitzinger vytvorený. Takže pre mňa to bol celkom slušný úlet a úplne nová skúsenosť. Takže pre mňa to len posunulo ďalej, lebo som si aspoň trošku mal šancu opustiť si to herectvo v priamom prenose. Do budúcna by vás to oslovilo znovu, takéto nejaká spolupráca? Neviem, či Pitzinger sa chce ešte vrátiť na možno nie, ale myslím s tým Jakubom Prachačom. Ak bude projekt, ktorý mi niekto ponúkne a bude v ňom figurovať Jakub a ja sa tam takisto ponúku stať vedľa neho, tak si myslím, že... Diváci na vás radi spomínajú, keď ste moderovali s Adelou Banašovou, že to bolo tiež taký pekný tandem. Nechystáte niečo, nemáte nejaký taký spoločný... S Adelou? Je to s Adelou, áno. No takto, ja mám pocit, že na Slovensku nikto nedokáže ako moderátor sa na seba chystať nejaké televízne projekt. No to je o tom, že koho televízia s čím osloví, čiže... Skôr, že či niečo nemáte rozbehnuté, tak... Žiadna ponuka na takúto kombináciu s Adelou zatiaľ od nikoho neprišla, odkedy sme skončili 4. Let's Dance to bolo? Áno, 4. Let's Dance. Čiže
ako moderátor na Slovensku sa môžete riadiť len podľa toho, že čo vám príde na stôl, aká ponuka, v akej konštelácii. A sám si ju ťažko vytvoriť. A z toho si vybrať, áno. No. Vy ste okrem toho, že ste výborný moderátor a gurmán, tak aj rád cestujete. Chystáte sa niekde teraz, tak ako v najbližšom čase, alebo dovolenku naplánovanú? Vy ste sa vrátili, kde ste boli? Včera 5 dní som bol v Ríme, bol som sa nakúpiť nejaké veci na varenie. Prázdniny v Ríme. Ani nie prázdniny, boli také pracovno-prázdninové. Vlastne skoro ani nie 5, ale 4 dní. Ale som sa prešiel pizzerie a objavil som zo pár nejakých ďalších vecí, ktoré som ešte neskúsil, tak som si nakúpil aj nejakú literatúru. Nakúpil som si veľa zeleniny, také sušené rôzne a korenín a aj cestoviny, nejaké som si podonášal, tak uvidím, čo z toho vytvorím. Ešte mám nejaký mesiac a pol na varenie, tak idem ešte kombinovať nejaké veci. A myslím, že som veľmi výrazne inšpirovaný, lebo som prakticky prešiel asi 15 reštaurácií v priebehu 4 dní. Poskúšali ste všeličo. Áno, a celkom ma inšpirovali k rôznym veciam, takže nebudem predbiehať. A bude aj nejaká letná dovolenka? Je niečo v pláne? Lebo je to skôr také, že napadne ma a môžem momentálne, tak idem. No, neviem, nakoľko mi kniha zaberie zvyšok času, pretože mňa ešte čakajú rôzne takže varenie a písanie budem mať za sebou, ale čakám ešte to upravovanie a tak ďalej, to orezávanie a potom skôr niečo pôjde do tlače a medzi to tiež nechcem predbehať situáciu v prípade, ak sa teda vykryštalizujú televízne projekty tak, že sa majú vykryštalizovať, tak neviem, či vôbec tento rok práve kvôli knihe alebo vďaka knihe mi dostane čas na nejakú väčšiu, ale ja si myslím, že v lete minimálne týždeň pri mori určite chcem dať. Takže tak to sa tak dá už dnes zaplánovať, že môžem a idem o 2 dní, alebo aj o deň. Ja si myslím, že ako náhle bude už kniha pôjde do tlače a nebude mať náhodou nejaké televízne záväzky, tak v tej chvíli si ja zaslúžim týždeň si oddychnúť, lebo to budem aj mentálne a fyzicky potrebovať. A ten ideálny oddych pre vás na dovolenke vyzerá tak, že skôr oddychovať, ležať alebo spoznávať? No myslím, že tento skôr ideálne asi je niekde ležať pod nejakým stromom niekde a spať celý čas a občas plávať, lebo tento rok naozaj som si od januára a teraz som síce 4 dní predtým, som nevypol, ja som prakticky, ja si tam každé ráno budík vstávam a čo som ja predtým nezvykol, ja som skôr potiahol som do večera, takže tento rok mám zatiaľ asi najvyťaženejší, napriek tomu teda, že von nič nelezie, ale bublet to a pripravuje sa to, takže potom toho bude odrazu. Áno, je to ďaleko viac roboty ako na nejaké Superstar alebo Let's Dance alebo Československo má talent, lebo to je každodenná práca a zastávam asi 5 funkcií v tej knihe, takže zabieram mi to vlastne od januára do dnes skoro každý deň. Máte dobrú postavu, robíte niečo pri ňu, okrem zdravej stravy? No, ja mám problém s chrbticou trošku, teda mal som, takže chodím cvičiť, ale ja nedvíham ani žiadne váhy a nechcem, aby som rastol do Arnoldových rozmerov, takže ja sa skôr udržujem pevný a pružný, lebo to človeku vraj potom aj život predĺžuje, aj svaly neochabnú, aj kosti sú zdravšie, takže... Takže také cvičenie, aby ste sa cítili v pohode. No, treba si občas zabehať, treba sa vystrečovať, ponaťahovať a aby sme nehnili. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne.